i ten největší z nás, Ježíš Kristus, zdá se, že byl Slovanem. Vraj Pán Ježiš Kristus bol Slovan. Neviem, či ste až počuli túto blbosť, ale táto vec ma šokovala na internete. Čo je zaujímavé, minule som počúval jedného progresívneho teológa, ktorý tvrdil, že Pán Ježiš bol homosexuál. A viete o tom, že aj Nemci pred 80 rokmi tvrdili, že Pán Ježiš bol Germán a že nebol vôbec Žid. A prečo to je také dôležité? Prečo každá skupina sa snaží manipulovať s tým, kto bol Ježiš Kristus? Kvôli tomu, lebo je tá najvýznamnejšia postava v dejinách ľudstva a je veľmi dôležité, aby sme nemanipulovali a nekľúčili tým, kým on reálne je. Toto je zase diablová agenta. Toto sa snaží robiť diabol, prekrúcať, kým je Ježiš Kristus, aby ľudia ho nespoznali a zostali v temnote. Na druhej strane, toto je aj naša ľudská slabosť, že my rádi chceme Boha prispôsobovať našim predstavám, našim blbostiam, našim blúdom, aby nám vyhovoval našim hriechom a temnote. A môj priateľ, chcem ťa pozbudiť. Falošný Ježiš nefunguje. Existuje falošní Ježišovia, vymyslení, ale ti chcem pozbudiť, aby si hľadal toho pravého a biblického, lebo len ten jediný dokáže ťa zmieriť s Bohom Otcom, lebo len ten jediný ti dokáže dať večný život, lebo len ten jediný zomrel na kríži a vstal z mŕtvych. Žiaden iný Ježiš ťa nemôže spasiť. Preto prosím ťa, nedaj na tieto somariny, ktoré sa šíria internetom a nesnaž sa si vytvoriť vlastného Boha, ale snaž sa Boha spoznať v pravde taký, aký je. Moja modlitba často bola: Bože, ja sa zriekam mojich predstav druhých ľudí, ja chcem pravdu o tebe, lebo len pravda vyslobodzuje.